dnešnom SOS okrem iného uvidíte veštice, pomáhajbo, čípeš papriku a mnoho iného. Lachmaja, lachmaja. A keby som niečo počul? Osamaja, kalamaja, chmaja. Ježišmarja, človeče, čo vy tu robíte? Osamaja, salami, kalkum. Máme rečovú vadu? Ja, vy mi nerozumiete, pýtam sa, koľko je hodín. Jaj, si 4:15. Prečo? Aha, môj letný čas, to je dobré. Prepáčte, a vy ste? Usama. Kde? Usama. Nie, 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 tu ste vo virtuálnom štúdiu, tu nie ste Usama. Ja sa volám Usama. No, to trošku divné meno, nie? Hej, no. Mne pripadá divné meno pán Vojtek. A ticho! To je náš šéf. Aha, no. Tak pardon. Čo vy tu vlastne? Ja sa tu schovávam. Lebo vás niekto hľadá? No, predstavte si to, áno. Celý svet má hľadá. Jasné, jasné. A vám neprekáže, že vás snímajú tu kamery? Že to je televízne vysielanie? Hej. No. Kamery? Mhm. Uh-huh. Ktorá kamera nás berie? Tá. A teraz. Henta. A teraz. Henta. Slova sú sensi bon, sensi bon. Prosím ťa, pridaj mi tam trošku výšky. Výšky, áno? Slova sú sensi bon. Dobre, basi, basi. Sensi bon. Fajn. Obžalovaná, vstaňte. Prisaháte, že budete hovoriť pravdu, nič než pravdu, čistú pravdu, len pravdu, čistú pravdu, bla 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 bla. Prisám, prisám. Tak. Sadnite si. Vstaňte. Sadnite si. Vstaňte. Sadnite. Vstaňte. Funguje to. I love this job. Yes, yes, yes. Takže obžalovaná ste, obvinená z toho, že ste svojmu susedovi ukradli saxofón za 120 000 korún. Moja otázka znie, prečo, keď sama nemáte hudobný sluch? Lebo ani sused ho nemá. Hoď kamenom do si bez sluchu. Jesus Christ. Jesus Christ. Superstar. Ďalší. Pána ministra školstva máme teraz live na linke. Pán minister, ako to bolo s tým monitorom? Monitor prebiehol bez problémov. Ja ochlazujem svet! No, vy a ozón, nie? Ja, ozón, ochlazujeme svet! Ešte aj globálne oteplovanie by som možno spomenul. Ja, ozón a globálne oteplovanie ohvazujeme svet. Severná Korea. Ja, ozón, globálne oteplovanie a Severná Korea ohrozujeme svet. Neviem, či by sme nemali spomenúť aj posun zemskej kôre. Ja, ozón, globálne oteplovanie, Severná Korea a posun zemskej kôre! Ohrozujeme svet! Tak, ja fakt nechcem provokovať, ale čo AIDS? AIDS. Čiže AIDS, ja, ozon, Severná Kórea, posun zemskej kôre! Ohrozujeme svet! Prepačte. Áno? Chcete ďalej pokračovať? Áno.
Tak zastřelte tu kameru. Móda počasto určuje i spoločenské zaradenie. Tak napríklad taký ja. Kam patrím? Žena hovorí, že na Mars. I ty voľa domů, i ty voľa domů. Koža? Pravá? Dva telefony. No. Super. Vieš, bratranec môj, ja ti trochu aj závidím. Ale v dobrom, dobrom. Dobrom. Máš tri deti. Krásne. Zdravé. No. To áno, to oni zdraví sú. Talentované. Veľmi, veľmi. Maruška začala chodiť na klavír. Nádhernú ženu. Ja. Je veľmi pekná. No. Obrovský barák. Bazén. Vlastnú jachtu. No? Autá dve. Nie. Kúpili sme tretie. Také menšie trošku, ale kabriolet na leto. Kabriolet? Na dovolenku chodíš trikrát za rok. Nie. Chodíme štyrikrát už. Štyri? V práci máš výborné miesto. Ale moment, moment. Toto miesto som si poctivo vydrel. A prečo ste sem prišli? Kvôli takej banalite. No povedzte. Kvôli dvojičkám. Aha. No, twins, dvojičky. Počul som také CDčko sestier Nízlových a veľmi sa mi to páči, tak som si sem prišiel kúpiť to CDčko. To je fakt banalita. Na oficiálnej návšteve Mexika sa prezident Bush teda zrovna veľmi neblisol. Tento údobný nástroj sa volá fujana, však hneď som to vedel. Dobrý večer, divák. Dobrý večer. Máš problém. Chcete opustiť manžel, manželka. Máš poškrabané auto. Chceš si kúpiť bejvák. A niekto sa chce ofajčiť. Tak zavolaj a ja, Valika, ti povieme dopredu, že kto ťa chce kedy ofajčiť. A teraz príde otázka na teba, Valika. Koncentruj sa a povedz divákovi, že jaký bude tento rok nastávajúci. Jakože tento celý? Áno. Tento rok bude celý 2007. Zaujímavé. A vidím, že tu máme na telefonické linke diváka. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. No, jaký máme problém? Chcel by som vyriešiť svoje manželstvo. Áno, ako sa voláme? Martin. Martin, dobre, dátum narodenia poprosím. 5.2.77. Krásne, 77, áno. Čo je? Žočník ma pícha.
Tak, no je, vy ste nádherná opička v čínskom horoskope. Martinko, vy ste veselý typ, veľmi veselý. Vy rád máte party, vy sa milujete hrať s kamarátmi, s deťmi, akože vy milujete stromy, zeleň, akože všetko, že liány sa tam špláte. Milujete banány, pomaranče, akože... Ďakujem, hrať... Balíka. Tropické ovoce. Martin, a ty si sa kedy narodil? V noci alebo cez deň? Asi v noci. Asi v noci. To mení situáciu. Kto sa zrodí v noci, tak s tým vy ubrci. Joj, vy ste taký živočíšny typ. Ma ako, Martinko, vy milujete chodiť do zoologickej záhrady, áno? Hej. No a predtým, než pristúpime k vášmu ozajstnému manželskému problému, ja sa na vás kúknem zdravotne, do vás energeticky vniknem a vycucnem všetky choroby a neduhy, ktoré vás trápia. Takže ideme. Ne, z boku sa nestávajte, tak sa netelefonuje, spredu sa mi postavte a tuto kolena, áno, ideme, členky, všetko bolo, tuto, áno, áno. Tu máme takú bradavičku, ven s ňu, existuje plastická chirurgia ešte dnes, takže ideme, áno, plúcka, všetko. Tuto, s týmto si poradíme sám, toto neviem, čo je táto škvrna, áno, a ideme a... Martin, vy ste žena. No, takže Martinka, keďže... Ty si žena a máme problém s manželkou, potrebujeme riešenie. Vy potrebujete relaxovať. Ideálne riešenie je dvojtýždenný pobyt na ostrove Tasos. Áno? Takže inak akože môj akože švagor v Šamoríne má normálne cestovku, akože Alibaba tour, takže není problém, to všetko môžeme vyriešiť. Takže Martinko, píšte si, ak do zajtra do 12. hodiny zatelefonujeme na toto isté číslo, získavate veľmi výhodný balík, Tasos, dovolenka 2 týždne, 20% zľava pre deti akože navyše, áno? Ale ja nemám deti. Nie? Ne. Nie? No tak... No vidíš, Martin, cesty osudu sú nevyspytateľné, tak sa neser a neškrab ho. Zavolaj nám. Aj na budúce. On si myslí, že som v Afganistáne. To je Páko. Čo by ste tam robili? No veď práve, však tam nič není. A vy pritom? Ja si pritom v kľude žijem na Záhradníckej 13. Ako domovník. Salam aleikum. To je Páko. A on si fakt myslí, že si v Afganistáne? No, alebo v Saudskej Arábii. Ale čo by som tam robil? Veď tam nič není. No moment. Tak zase v Saudskej Arábii za to predsa niečo je. No dobre, ale dokopy nič. No dobré, ale vy ste mu nenapísali, že žijete tu na Záhradníckej... Ale hej, napísal! Ale on mi neverí! To je Páko! To je Páko! Dnes ste hladný? Som. Niečo som priniesil túto, nejak smekača, čo? Kolu, hamburger. Dáme si. Vítajte v Pomáhajbo! Je tu opäť Karči a Leči. Dnes mám pre vás pripravené prekvapenie. Juhu, oh happy day. Leči, bude to niekto ženského pohlavia? Nie, Karči, žena to nebude. Leči, bude to nejaké zvieratko? Nie, Karči, ani zvieratko to nebude. Je to pán staviteľ Ján. Dobrý deň, ja som Lajči. Dobrý deň, Karči. Dobrý deň. My sme poprosili tuto pána Ladislava, aby nám pomohol pri demolácii budovy. Henty. Ahoj, mami. Áno, presne tak. Ako budeme postupovať, si ukážeme už o chvíľu. Oh, happy day. Mami, ahoj. Jedna japonská letecká spoločnosť vynašla nové lietadlo Odrysy Nos 25.
Odrysy nosu 25-ke sa darí veľmi dobre, ale bohužiaľ je len na jedno použitie. Sme opäť Pomáhajbo! Karči, ako najjednoduchšie zbúrame budovu? Silným buchnátom pesťou do steny budovy? Ale kdeže, to by nestačilo. Nie. Nie. Na to potrebujeme výbušiny. Oh, happy day! Postup je veľmi jednoduchý, komfortným spôsobom. Veľmi citlivo. Umiestnime výbušiny do otvorov v budove. Uvidíme už o chvíľu? Presne tak. Happy day! Ahoj, mami! A pritom také jednoduché. Stačí zatlačiť túto páčku a budova je definitívne tá tam. Karči. Áno? Chceš si to vyskúšať ty? Hláči, po ničom inom tak nebahním ako po tomto. Ďakujem za dôveru. Ja to odpočítam. 3, 2, 1, teraz! Preboha, pán Ladislav, čo ste to urobili? Však vy ste vyhodili do povetria Národnú banku Slovenska. Ahoj, mami! Ale to nie ja, to on! Nevadí. A na budúce si ukážeme, ako čo najúčinnejšie, komfortným spôsobom presvedčiť spolubývajúceho vo väzenskej cele o tom, že nie ste žena. Dovidenia. Ahoj, mami. Arnold Schwarzenegger je dnes politik a na svoju predošlú hereckú kariéru nie je zrovna hrdý. Keď mi ešte raz niekto povie, že som Barbar Onan, tak mu odtrhnem hlas. Vitajte. Toto je Čípoš Paprika. Relácia, v ktorej sa našim hosťom chceme dostať naozaj pod kožu. Relácia, v ktorej ideme naozaj do hĺbky. Nahliadneme do súkromnej sféry našich slávnych osobností. Mojím prvým hosťom je Pišta Suchohríb. Teda na čo? Ja som sa dal na túto reláciu nahovoriť. Asi preto, že sme vám dobre zaplatili, Pišta. Moja prvá otázka znie. Našich divákov by naozaj, ale naozaj zaujímalo, koľko ste pribrali. Prosím? Koľko ste stostli, Pišta? Tak teda pardon, ale toto nie je téma. Dobre, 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 len sa nedudnite. Ideme na ďalšiu tému. V poslednom období ste boli naozaj pod mediálnym tlakom. Ako to zvládate, Pišta? Snažím sa nemyslieť. Aha, a preto ste pribrali. Prosím? No preto ste stostli. Ideme na ďalšiu otázku. Tentokrát by mňa osobne naozaj zaujímalo, prečo ste si vybrali také smiešné meno? Tak teda, pardon, ale toto je už fakt suterén. Nie, točíme na prvom poschodí. Táto relácia nemá úroveň. Hej. Hej. Zaujímavé, že túto reláciu nezrušili, ale tú vašu, hej. Tak to by ste vy nepochopili. Možno nie, ale určite viem, že ste pribrali minimálne zo 3 kilá. Ja odchádzam. Aj na to sme si už zvykli. A tých zo pár divákov, čo sledovali vašu reláciu, tiež. Blondína. Ha! Ale inteligentná. Tak, toto bola Čípoš Paprika. Relácia, ktorej sme sa Pištovi Suchohríbovi chceli dostať naozaj pod kožu. Na budúce si posvietime na tehotenstvo modelky Andrej V.
a na to, či pribrala. Dúfam, že sa na mňa nenalepila nejaká intelektuálna pleseň. Predsa len suchohríb. Už môžeme? Čo? No to konečne predstaviť. Tak predsa viete, kto som. Fajn. Takže vážení televízni diváci, nemusíte mať obavy. Na Slovensku nie je žiaden Usáma. Nebýva na žiadnej záhradníckej číslo 13, vôbec nie je domovník a toto tu vedľa mňa nie je Usáma, ale Roman Pomajbo za neho prezlečený. Že je tak, Roman? Netuším, o čom to hovoriť. No tak ukáž, daj dole tú bradu. Neviem, čo robíte, fakt neviem. No tak daj dole tú bradu, však ukáž divákom. No tak ukáž divákom. Prestaň, nechaj to. Nedraždiť tigra. No ale prosím ťa, daj to. Čo robíš? Ale Roman, ale prestaň. Ale Roman, neser ma. Čo robíš? Čo robíš? Daj toto. Nerob! Ukáž divákom, že daj to dole. Rozumieš? Daj to dole. Pomoc! No fasa. Teraz nemám bradu a nepustím ma cez hranice. Normálne. Nenapísali ste mu, že on je, že bývate na tej záhranickej 13? A teraz som to dojedol. Ja, ozon. Severná Kórea, globálne oteplovanie. Ohrozujeme svet zemskej kôre. Vítajte. Toto je Čípoš Paprika. Relácia, v ktorej sa chceme dostať. Teraz ma zaklial. Vítajte. Toto je Čípoš Paprika. Relácia, v ktorej sa chceme dostať naozaj... Pomalšie. V ktorej? To je ťažké slovo. Tak, toto je koniec našej Čípoš Paprika. Na budúce... Tak tam maďarčina. Usama. Kde? Ja sa volám Usama. To nemám ešte ne. Sorry. Vítajte! Pomáhajbo! Je tu opäť Karči. A Lajči. Nevadí, bežíme. Pozor. Vítajte! Pomáhajbo! Je tu opäť Karči. A Lajči. Super! Vybušina je to. Ne? Roman Pomajbo. Vybušnina? Nejak nesedí. Máš problémy so životom? Chceš opustiť partnera? Super. Poškrabali ti auto? Super. Poškrabali ti auto. Dobrý večer, priatelia. Dobrý večer. Máš problémy so životom? Poškrabali ti auto? Ja sa na sebe reočím. Nemôžem sa smiať takto, lebo otec hovorí, že sa nekultivuje, nesmejem. Moja mama mi vždy, keď som chodila do kina, tak mi hovorí na komédie, Šamoriňona, že Slavuška, len sa nesmej tak veľa, lebo si nenájdeš frajera. A vidíš, a jak sme dopadli, vydaté sme obidve. Dobrý večer. Máte problémy? Partner vás chce opustiť s inou alebo mladšou? Akože som tu není. Máte problémy so životom? Čo je? Keď ja ju periférne vidím, jak... Máte problémy so životom. Niekto vám poškrabal auto. Máš problém so životom. Niekto ti poškrabal auto.
chceš si kúpiť dom a niekto ťa chce ofaj klamať. Teraz som si toho nevšimala. No vidíš, Martin, cesty osudu sú nevyspytateľné. Tak zavolaj. V poslednom slove. V poslednom slove ja neverím. Neverím, že sa...